Riefenstahl, prečo si mi nepovedal, že máš dnes rande so svojím dievčaťom poprvýkrát? Ja som vám to chcel povedať, ale vy ste ma vôbec nepočúvali. Alex, ty máš dnes prvé rande. A čo? Aká je? Chučia alebo taká silnejšia? Didi obľudy? Ja neviem, asi áno. Čo ako asi áno? To je prvé, čo si musí chlap všimnúť. Či máš za čo chytiť? Chulka. No. Nič, pôjdeš na stredko a ty zatiaľ prevezmeš za neho službu. Dobre? No. Ja? Prečo ja? On pôjde na rande, ja by som tu makal. Alex, a kde si ju zbalil? Nikde som ju nezbalil. To moja mamička nás dala dokopy. Ale no tak. To je ona. Áno. Sára. Poslala nám fotku. Je strašne fajn. Riefenstahl. Ale veď ona je... Fúha, jaká je pekná. Ja si tiež myslím. To čo ty máš rande s tuleňom? Tak. Náhodou. Hlavne, že je zdravá. Trošku má nevýhodné tie plavky. Ukáž? Joj, ale za to chlpaté nohy. Aha, tak pardon, tak potom to nie je tulenica, to je medvedica. No? Sára mi posiela SMS-ky. A ja jej. Už sme si poslali asi 120. Ale mama povedala, že dnes by sme sa mohli aj stretnúť. Ja som jej síce povedal, že mám službu, ale ona povedala, že to vybaví. Počkaj, vy ste sa ešte nestretli? Naživo nie. Ale mamička už s ňou bola na káve.